Chceli by ste si niečo kúpiť, ale bolo by výhodnejšie, keby ste nemuseli platiť jednorázovo? Nechcete si vziať bankový úver? Nedôverujete splátkovým kalendárom alebo neznámym veriteľom? Vyberte si bezúročné splátky Instacash, ktoré poskytujú obchody alebo internetové obchody. Splátka Instacash je jednoduchý prémiový spôsob platby, ktorý vám umožní vyhnúť sa plateniu väčších výdavkov výlučne z vášho mesačného príjmu alebo z vašich úspor. Prečo si vybrať splátky Instacash? Bezúročná, s 0% RPM, bez skrytých nákladov a bez prepojenia s kreditnou kartou. Splatky platíte presne v rovnakej výške, ako sú náklady na produkt. Žiadne problémy s bankou, žiadne nepríjemné papierovanie. Celkovo to trvá len 7 minút, schválenie je okamžité a výsledok sa dozviete do niekoľkých minút. Nepotrebujete potvrdenie od zamestnávateľa ani papierové výpisy. Nemusíte prikladať žiadne dokumenty. Splátku neposkytuje banka ani poskytovateľ pôžičky, ponúkajú ako nadštandardnú službu obchod, v ktorom nakupujete. Splátky nemajú vplyv na vaše existujúce ani budúce úvery, ale zabezpečíme, aby ste neprekročili svoje výdavky. Ako? Budeme potrebovať váš elektronický bankový výpis, ktorý nám môžete poskytnúť prostredníctvom zabezpečeného procesu pod dohľadom Slovenskej národnej banky a na základe nariadení EÚ. Dôležité, poskytnete len svoje bankové heslá na platforme vašej banky. Nemáme prístup k ničomu inému ako k vášmu bankovému výpisu. Sme už k dispozícii v niekoľkých desiatkách internetových obchodov, ktoré vám umožňujú nakupovať na splátky pôžičky, ako sú šperky, bicykle, elektronické zariadenia, nábytok alebo stavebný materiál. A to nie je všetko. Z Instacash môžete okrem iného využiť splátky aj na súkromné zdravotnícke služby alebo ubytovanie. Platte z Instacash na splátky v niektorom z internetových obchodov našich partnerov alebo si vyskúšajte náš postup s bezplatnou kalkulačkou nákupných limitov.